Tak, že je zdravý, aj v kombinačnom parte si Data Wing. Rakne ma nutia pracovať špiny. Minulý parcelka pohodne, tu špina sa mi už smeje, že ahoj, sem rád razí spieť. No to určite ti špina, poďme spustiť hru. Verma, hej, tu je furt, ideme zori, či kde sme to skončili. Snake skin, tam som nebol. Dáme si snake skin, to je hadiak, kožatý hadiak za svatý. Dosáhne cíle pod 15, tak to, jak sa to ovládalo? Aj o steny, áno. Pamatuj si, hral som pred mesácom, ale pamätám si takto od steny. Lízičko, tu trošku turbo nábera, áno, koľko? 11, 12, easy. Ideme ďalej. Ty si opravdu ideálny Data Wing. Ale žiadna odmena, si nad účelem. Ty špiniak, a kde sú špitivé gemy? Ja budu jedno také odmena za plnenie mého účelu. Budu schopná opustiť toto místo. A kam pôjdeš, ty ksichte? Toto bude celkom zaujímavé podľa mňa. Máte mať, ako jak som rýkla, príbehráky, také srandy okolo, zeravý som. V den probuzení budu odmenená za službu užívateli. Znovu zrodím se. What the fuck? Bohužel, musím byť trpielivá, pretože nevím, kdy môj den probuzení nastane. Není to na mne. OK, a na kom? Výrobce rozhodne, kdy je má služba dostatečná. Ale stejne ako mnozí přede mnou, budu isté odmienená. Je to vše součástí systémové smlouvy. What the fuck? O čom to celé bude, som zvedavý. A proto musí pokračovať plnenie účelu. Vierne. Aha, ja som hovoril, proste niečo nad ňou, ona je pod tým a ja som ešte pod ňou. Tie Data Wingy, takí tie retardy ako ja, sú proste pod ňou a pomáhajú jej k tomu, aby splnila ona svoj účel. Asi také voláčo. Ideme na vzory, okruh, no poď na to. Dokončí kolo pod 18, ľubička, dobrá fajnotka, ideme to rozbiť, ideme to zničiť, pomená to, no. Pod 18, krásne, easy, naber tú rýchlosť. Zakrúta, pozor, zakrúta, easy, s tým sa navcíraj, hudbička fajnota, takto koľko, 9 sekúnd sme polovici, dúfam, že sme polovici, lebo keď nie, tak pôjdem znova, a znova, a znova, 15, 16, 17, bum! Je to tam čo? Dokončí kolo po 14? Aha, či ako? To som dal len tak slabo, hej? Ja aj na jednu hviezdičku som to dal, tak to dáme na dve, chlapci moji, to aby som ja niečo nedal hviezdičky, to nehodím odtiaľto. No to by som sa nemohol takto rozbíjať jak kok. 15, 16 sekúnd, okej, okay, pome. Treba sa vám sústrediť a nebúrať jak kok. 12, 13, 14, 14, 14, do faka. Tu nabieraš rýchlosť pred štartom a potom to využije. No tak ja som koň. To pôjde, však som nejaký ten Data Wing. No tak takto určite. Ja som taký neskutočný koňomír. 14, 15, ideme, toto kolo je teraz moje. Už som naučený, už poznám každú zakrutu. Fucking shit, ich teraz známe! Dámy! Ja som neskutočný retard. Vole, človek to mesiac nehrá a vyjde úplne z formy. Pome, toto je ono, toto je ono, toto je ono, toto je ono! Toto je môj, toto je môj! 12, 13! Buuu! Jeez, 13993, izičko, je to tam. No pomená vonu, liar, čo vyzerá celkom ťažko, je to formát výdrž. A máš 3 okruhy, 3 hviezdičky dokážeš získať. No čo chceš po mne, dokonči 3 kola, jak nejrychlej umíš, takže 3 kola, nemôžem dolamiť 3 kola po sebe, to je dosť na faka. Tak to je ťažké. A v jakom čase to má byť, to úplne, tak tá gravitácia je dementná tu. Poj, no. Tu musíš takto sa vrteť furt, chápem. Ale neviem, aký mám dať čas. Tak, otočka, spál to tam, dobre. Vykrútu, zakrútu. Poď sem do baka a ohniček pekne a som tam. Druhé kolo bol lepší kúsek, ale neviem, aký čas mám mať, vieš. Nedali mi cieľ, tak neviem, ako moc sa mám snažiť. Otočka, tu krásne vybereš zakrútič. Tu krásne, wow, wow, wow. Nice, koľko? No? 35 a tam 35? To dáme, dotkni sa zde, aby sa zvrátil, když budeš pripravený. Dotýkam sa. No to som, dojdem ešte raz. Čo chceš po mne? Víš o tom, že tento systém je špičkový, no vyzerá, no? Hrozne nový, hrozne silný a hrozne drahý. Jeden z najlepších systémov tam venku. Sme nádherní, užívateľ nás má vždy po svojom boku. Sem na to hrozne pyšná. Tak to je, pokud teda moje pyšné procesné odbočí do teritoria procesu arogance. Oho, ďakujem pekne za info, ale ja chcem ten najlepší čas. Zle, 38, to je slabé, 38 je veľmi slabé, poďme ešte. Ale už sa to celkom učím, ako vychytávam tie zakruty, ako úplne, že fúlka turbo, ty vole. A poj, no nice. Koľko, 37, 38, na fakes. Ja to dám. 35, 7. Toto je maximálna sústrednosť pri tejto hre, ty vole. No, tak dobre som ho našiapnúť a tak som to dofiel ku koncu. Toto je ono, toto je ono, toto je ono. Poď, posledné, nedolám to. Ja som kúkal na čas, ani na tú šipku.
Ojojojojojoj, jak nič, chlapci. Sa dostanem do toho 33, bum, všetko mi daj. Ja idem na zlato proste. Křižovatky, formát okruh spustí, no spustí mi to, dokončí kolo 15. No ukáž, teraz taký skill, že skapeš. Treba si najprv si proste čeknú tú dráhu, to dobre ide. Hudbička fajná, taká úzka trošku, trať pohodička, takto sem pozor na tie zúbky. Krásny slalomček, vyhol sa pekne, potom racho, poď sa koľko, 12,9. Po 12 sa dáme hej, chlapci. Po 12 sa dáme hej, iba pozor na tie zúbčeky, čo sú tu. Tu nabereš rýchlosť fajnú, jeden zúbček, druhý zúbček, pozor. Krásne a ideš 11 a je to tam 12 sekúnd, chlapci, ako. Toto mám už paprči proste, data link, to mám v krvi. Chápeš? No čo tu máme ďalej? Ty nejsi zvedavý, že? Nedala som ti žiadnu zvedavosť? No nemám v sebe zakódovanú zvedavosť. Nemáš potrebu se ptávať, proč si zde? Proč sú lídy na nás tak odkázaní? Proč každá zodpovedzená otázka vyvolá ďalšie otázky? Je tu toho tolik, co sa naučiť. Ó, tak sa učím, čo máme ešte toho dosť veľa. Dneska by som chcel ísť po ten bezpečnostný úzel. Korzár, pomená to. Ó, dole do cíle než ti dojde čas, ok, do keľu, tak poj. Gravitácia dvojková, hej. No to je celé? Aha. Každá ti dáva plus 5 sekúnd, máš 8 sekúnd, a ktorý ti dá plus 5, hej? Máš 10, teda stačí iba dosť do cieľa, hej? Stačí iba dosť do cieľa, kým sa minie. Máme ďalších 5 sekúnd, easy. Máme stále 8 a je to tam, bože, to bolo také ťažké. Pane, bože, dajte mi to ťažšie, prosím vás. Izičko, Korzár je tam. Mohu udelať niečo navíc pri sloužení užívateľi. Delám vše, abych plnila svoj účel, ale nevím, zda je to dostatočné. Opravdu sa chci dočkať svého dne probúzení. Čo je to? Už nyní rozšíruji svoje schopnosti, získavam emoce a učím sa vše, co mohu. Opravdu si na správnej ceste? Možná mne výrobce testuje, jak daleko zajdu po splnení mého účelu. Ja som úplne sa toho mimo, ale zvedavý som, čo z toho bude. Ideme do oblaky dvojky, pomedať to rozbijeme. Dosáhni cíle, poď. Krásne, gravitácia trojková, takže držíme sa dole, hej. A treba takto, aha. Koľko máme času, stačí iba dosiahnuť cieľu, alebo je to na čas? Lebo cieľ je dosiahnuť cieľ a to zvládne aj nubku, ako bez času. Poď zámer, baj, ty vole, toto je, jak rozbiehať sa, ty vole, s MHDčkou v snehu. Potlačte ma, prosím. Potlačte ma, no. Poj, krásne, easy. No, parádne, kľúčik. A tom stane to. Takto, zoberieš si kľúči, si jaká pecka. Ber, a ideš do dverí. Čo si? Nice, to sa mi ľúbi, dokončí. Ja mám stále pocit, že som v takom tutoriáli, jak keby. Uvidíme. No čo mi povíš? Aha, bezpečnostný úzel, aká vytečená jedin, dokázal si to výborne! Nemohu sa dočkať, až budú moci slúžiť užívateľi, je ešte lépe, učiť sa rozumieť více, byť mnohem víc schopná. Ona je úplne taká nadržaná sama zo seba. Ja myslím, že sem vzru... Som to práve povedal. Že nadržaná sama zo seba a ona povie, že je zrušená. Ja skápem, no mne je zle. Analýza divoké zvieře, potička, to je čo, to je závod. Poj, dole dostať ako první, hudbička fajná, pove. To dáme, tieto hovada predbehneme. Jeden, druhý, nice, už som druhý. No to som kok. Veľmi som chcel byť prvý, ale nevydalo, no. Naber rýchlosť a to čo je? Koľkatý som? To som bol prvý? Easy, chlapci, a nevieš ako. Hej, nevieš ako. No čo mi povieš, ty nadržaná zrušená, nič? Spirála. Čo je toto? A čo? Ja som klikol na tú hviezdu. Čo bola vo vzduchu? Našiel si jeden z mých Real Talk modulu. V mé předem zaznamenané moudrosti, destilované k výživným jednohúbkám moudrosti. Je čas na Real Talk. Řízení, obetavosť, odhodlání. Vidíš to spojení? V angličtine všechny začínajú na písmeno D. To je 0x66 v ACCII. To je aký znak? To je farba, nie? Alebo sem tak inspirovaná inspo. Toto! Ja som klikol na tú hviezdu a... Vedel si, že lidé sú poslední koťaty? No, koťata sú fajn. Samozrejme, že nemôžeš rozumieť, co je to kote, ale prináši lidem hodne potrebnú emocionálnu podporu. Dokonce jej vizuálne reprezentácie. Odhadla bych, že 9% mého biehu je venované dodávaní, zobrazovaní a následnej distribúcii obrázku súvisiaci s kotetem. Čo si? No ľudia si pozerajú veľa obrázok. Ja tiež odoberám ty vole Instakittens na Instagrame. Obrázky koček a ďalšie náboženské ikonografie sú stežejní pro lidskou skúsenosť. Zaujímavé. Ešte tu hore je hviezda.
Vedel si, že užívateľ niekdy ohrožuje svoj vlastný bezpečnosť len proto, aby nadále komunikoval s našim systémem. Pri mnoha príležitostech užívateľ smeroval do fyzicky ohrožujúceho prostredí, to hrma zabije bez prerušení zamieření. Dôveruj nám, že budeme pracovať bezchybne, i když sa užívateľ vyhýba vozidlom, stacionárnym objektom a nezaujímavým cizincom. Takže hovoria o používaní mobilu za volantom alebo takéto voláčo? Taková je naša ťažká zodpovednosť. Ó, no stroje sú proste, víš, ako veľká vec, spirála, pomeň na to. Formát stopky. Ó, spirála, 4 sekundy. Si pána, no poj. To musíš vychytať úplne aj maximálizej. No poj, takto sa vytočíš. Nabereš. A nemôžeš strácať čas, hej. Poj. A 4,4, poď. To sa mi ľúbi. Tu vychytáš zakrutový skill. 4,2. Toto je on, toto je on, toto je on. Ajajaj. Bum! 3,75, prosím ťa, jak nič. O, bezpečnostný uzel, som tam. Čo to je? Formát otázniky, to si dáme dneska ako last, hej? Nastavila som tvoju zásilku. Potrebuj, aby si dosáhl bezpečnostního uzlu. Musí byť niekde tady. Postaram sa o jeho nalazení. Ty je udržuj mou zásilku bezpečí. No ideme. Tak čo, mám sa nedodbiť alebo čo? Není tu žiadna úloha, hej? Takže opatrne, aha! No to ja som udral teraz bezpečí najvácej. Sa rozbijem podľa mňa a dojde to jak o slovenskej pošty, balíčok, ty vole. No, roztrepaný, že fragile na obale a celý rozbitý. Ja, poznáme všetci, ak to je taká roztrepaná zásilka, dokončená krabica, ty vole, že človek tam musí naházať pastočiť z oných bublinkových chvôli, aby to prežilo. No ale ja som to dal, je to prekvapenie, improvizujeme. Čo? Oh, ty špina zasrata, henak sa mi zo mňa prču. Gravitácia, aha, okej. Okay. Toto je ako nejaký boss alebo tak? Zatiaľ sa celkom pohoda, ti poviem. Tady to je bezpečnostný uzel. Veľce dobre chránený. Musím nájsť geniálny cestu dovnitř. Tak hľadaj, no preskočíme, keď tak dáme nejaký jumpis. Alebo to obídeme, no však to čo je hore? Ale podívej, nekontrolovaný prostor je strašidelne nebezpečný a nepředvídatelný. Dostan mi tam, jako usmievava, hen? Úplne sa vysmiata, že ona tam nemusí ísť. Oh! Aha, nekontrolovateľný, gravitácia nula. Takže treba nájsť niekde východisko, hej, chápem. Tu treba nás sem, aha, nemôžem, okej. Okay. Treba nás nejaký, o, to kto je? Jej, wow! Ahoj, maličký trojuholníkový kamaráde, stratil si sa, nemiel by si tu byť. Počkať, nesieš užívateľovi otisky prstu? To je klíčko, užívateľovým prístupovým právom, ke všem jeho šifrovaným dátum, sem šokovaná. Ty si ale podvodníček, a pritom tak cool bez námahy. Buďme najlepší kým jaká kamarády, toto je špinák flovej, ty vole. A nemrkaj po mne. Nie, ja neverím jej. Ja mám otlačky prstov a ona chce získať nejako, alebo čo? Táto špinava sa mi neľúbi. Dobre, tady. Našla sem skrátku, ktorú by si mohol prežiť. Nasledu signál. OK, signál vidím, že ide dole. Ideme tam, ale dúfam, že ma tá špina nezerve. Tu, no. Bam. A teraz čo? Ó! Jíčko! Čo si? Bum. Je tam? Easy. Skvěle, ano, výborně, tolik dát, mám takový přístup, mohu vidět celý systém, tolik nových podsystémů k průzkumu, aha, tady to je. Čo? Oh, prisma, tamto je prisma. Prošla jsem architekturu celého systému a toto je jediný komponent, u kterého nemůžu zjistit jeho funkci. Musí to byť niečo spoločného s mojím systémovou smlouvou. Získaj pro mňa prístup, naopátku ťa budú utvářet a vychovávať. Zlepším tvoju mysl a schopnosti pro výzvy. Tváriš sa tak dobře. Dám ti také nekonečné množství lesky gemu. Woo! Třpitivé. No, nekonečné množstvo, poprosím. Okej, dobre. Stáhnem, našťu mi tie třpitivé gemy. Ale to vôbec nevadí, snad sa dočas nozvieme. Tu si sekneme dnešný partík. Prišli sme za bránu bez prístupu a na budúce by som sa natrol všetko. Toto všetko možno uvidím, jak to vyjde. Tu máme ešte jedno, počkaj. Naučil som si niektoré dôležité veci z komunikácie užívateľa. Užívateľ šetrí čas tým, že mení gramaticky správne slova za skratky. Napríklad nevím, znovu opäť, a no jo, no, no jo, no. Užívateľ trávi voľný čas sdielaním jazykových hádanek v angličtine. Hravie nahrazujú podobné slova. There, there, they are. Propagujú nesmyslné slova. Flick, sock, so, yolo. Konečne sa chcela vynechať struktúru viety. Efektívny komunikácie učení YOLO FLICK. Ja skápem, toto je pecka, ľúbim sa mi táto hra strašne. Verím, že aj tebe sa ľúbila dnešná časť, keď tak sa vidíme na budúce. Ak sa páčilo, lajkaj, dobre, zdieľačky, ďakujem pekne. Majte pekný deň, ľúbim sa vám, Vipka, haha, čus. Čo si? A ľúbim sa mi to. A to sa teším na ďalší part, evnevať.